Vo všetkom, že jaká je šikovná a jaké hodnoty si nadobudne za manželstva. Tak prosím ťa dovol, ja ťa tuto postavím na túto stoličku. Toto odivom som si prosila. Nie, a ty prosím ťa pekne stan si a pomáha jej, aby videla, že sa má v živote o koho opreť. Dobre ju drž. Milá naša mladá nevesta, dávam ti tu zbožie a peniaze. Rozhodíš medzi svadovanou tri hrste. Prvá hrst je pre lásku. Láska je v živote najdôležitejšia, bez lásky sa nedá žiť. Druhá hrst je pre bohatstvo, aj to v rodine treba. A tretia hrst je pre šťastie, a aby ste mali veľkú, veľkú hojnosť. Dobre počítajte, že koľko zriniek padne, toľko rokov budú mať hojnosť. Tak prosím ťa pekne, začína s tou láskou. Ako chce je zbožie. Áno. Poď, poď, neboj sa. Tak. Druhá je pre bohatstvo. Sú tam aj peniaze, nebojte sa. Môžeš. A teraz počítajte, koľko zrniek padne. Ticho. Za čo? No. Za čo to je teraz? Pre hojnosť. Pre hojnosť, hač. Poradno. No, koľko si napočítaš? Veľa. Veľa. Veľa, ja som okolo 100. A ja aj vyše. 100 rokov. 100 rokov. To je krásne učepčenie pri nich. Pri nich áno. Ticho. Teraz ja ti dám do čižby tento patržlen. Keď budeš tancovať, dobre mu cvachním na nohu a celý život bude pod papučom. A už aj teraz. Netreba dávať. Ešte viac treba byť. Dolu, dolu, môj vieneček zelený.
Cię, Panie Hos. Parta moja, parta, parta perlová, dneska si ty moja, zajtra družbová, a ja teba družba, a ja ťa prosím, nechaj mi tú partu, rada ju nosím. Keby si ty partu rada nosila, veru by si družbu krajšie prosila, ale že ty partu rada nenosíš, tak ty ani družbu o ňu neprosíš. Už som sa vám, mamičko, tati, thank you.